Hadriana po dnešku nevyzerá až tak desivo. Ece homo. Miloš. Rebeka. Ja nezvládam ten primariát. Ak nebehám za Adrianou, tak robím papierovačky. Potrebujem zmeniť vzduch a potrebujem nejaký pohyb. Platia tie kone? Žiaľ nie. Inštruktorka sa vrátila. Ale niečo vymyslíme, uvidíš. No dobre, musím bežať. Ahojte. A ty nechceš začať behať? Čo? No, so mnou nahrádzi jogging, trochu sa rozhýbať. Ty cvičíš? Aha, od dnes. S generálom Cvrčkom zakladáme výcvikové centrum pre lekárov do nevhodných podmienok a tam to bez kondičky nejde. A nemám sa báť, že ma tam náhodou požiadaš o ruku alebo Rebeka, niečo také? Toto smrdí kasičku. Takže to nie je tvoj zámer. A tak samozrejme, že je. Ale nemôžem ti to povedať takto priamo, nemám totiž to hotovosť. Okay. Ale budem veľmi rád, keď si to rozmyslíš, nerad totiž to cvičím sám. Chápem, ale toto naozaj musím odmietnúť. Ja totiž to neznášam beh. Aha, tak potom nič. Ale keby si si to náhodou rozmyslela, nájdeš ma na hrázi. Smutného, zničeného, spoteného, usopleného, urebaného.